povedzte, Daňo píše proti vláde, toho nepustíme. Daňo píše veci, ktoré sú nepríjemné Ficovi, toho nepustíme. Daňo píše veci nepríjemné Kaliňakovi, toho nepustíme. Tak toto mi povedzte, ja zostanem predtým, jak skromný človek. Nebudem tu robiť bordel, ale keď tu príjete raz novinár, bez identifikácie donútra, jeden, druhý, tretí, štvrtý, a ja nemôžem vstúpiť, tak sa vedieť prečo. Poďte, prečo ma tu pijete ako? Poďte. Mikrofón! Mám v ruke, mám mikrofón. Nevideli ste, čo som mám mikrofón, mám v ruke mikrofón. Ja teda prehľadku tohto človeka. Mi úplnú mikrofón, chcete, nerozumiete? Mám chcete ošetrenie? Mikrofón mám v ruke. Teraz sa vás pýtam, chcete ošetrenie? Čo nikde odhodí. Chcem ošetrenie, okamžite. Okamžite ošetrenie chcete. Okamžite chcem vám pochopiť. Ale budete to sa vám mikrofón. Dajte mi ten mikrofón. Dajte mi. A ja mám rozstrenie. No, dobrý večer, je 23.32, 10. september, pred chvíľkou som dorazil domov. Prepustený z polície som bol okolo 10. hodiny, je hodina a pol potom. Okolo 12. hodiny mi dali túto kanílu na Mickevičovej ulici v Bratislave. Mali mi dať dole, namiesto toho, aby ma policajti zobrali naspäť do ambulancie a túto kanílu mi dali preč, odstránili, tak ma zobrali naspäť na policajnú stanicu a celý deň ma s týmto nechali chodiť. Hej. Aj keď ma prepustili, neodobrali mi ju. Hej. Takže teraz sám si to musím dať dole. O čo ide? Policajti ma dnes na úrade vlády zobrali, že som údajne napadol verejného činiteľa potom, ako mi ukradol mikrofón. Prišiel policajt v civile z úradu ochrany pre ochranu ústavných činiteľov, otrhol mi mikrofón, ktorý som mal na sebe pripevnený, skryl si ho do dlane a keď som ho žiadal, aby mi ho vrátil, alebo žiadal tých policajtov, ktorí tam boli prítomní, aby mi ho zobrali, tak všetci povedali, že nič nevideli, že on nič nemá a nevideli ani mikrofón, ktorý má na sebe pripevnený. Uvidíte na ďalšom videu. Potom, keď nechceli to zrať policajti, šahol som potom mikrofón do jeho vrecka sám, čo mi opätoval pesťou do brucha. Spadol som na zem a padajúc na zem som zrejme roztrhol to vrecko, v ktorom bol ten mikrofón. Potom ten mikrofón zobral a dojil do trávy, aby sa pri ňom nenašiel. A takto to celé prebiehalo. A následne ma zaistili, že som napadol verejného činiteľa. Au. Potom som zavolal záchrannú službu, mikrofón som našiel v tráve, o 10 metrov ďalej, odhodený. Keď som žiadal policajtov, aby ho hľadali, povedali, že oni nič nevideli, že oni nič hľadať nebudú, tak som ho hľadal sám. Teraz ma pustili domov. Toto malo byť už o 12.00 preč, čo tu mám v žile pichnuté. Stále to není, tak si to musím odstrániť sám. Sám som doma, sám si to urobím. Z jedného titulu. Aby si nikto nepovedal, že zneužívam zdravotnícky systém. Hoď som ochotný to sám zaplatiť. Ráno mi urobili účet 120 eur za prevoz z úradu vlády na Mickovičovú ulicu, čo je možno kilometr. 120 eur som zaplatil. A ďalších 156 eur mám zaplatiť za vyšetrenie v nemocnici na základe nezákonného zásahu policajtov voči mojej osobe. Čiže ranný účet mám 257 eur takber. Takže takto funguje slovenská policia. Hej. A ešte keď majú odstrániť kanílu v nemocnici, tak ma odvedú, že oni budú rozhodovať, kde čo mám robiť. Tak, takto to funguje. Hej. Au. Ako lepí to silno. Vidíte, že už je to ščernaté od špiny za celý deň. Nechali ma s tou kanilou v celé zaistenia na polícii, kde mestská polícia povedal, že každý druhý, koho tam dajú do celý, má hepatitidu typu C. Alebo nejakú inú infekčnú chorobu. V tej celi som strávil niekoľko hodín dneska. S otvorenou žilou. Že nikoho to netrápi, hej.
Čo chcem povedať je, že tí mladí policajti väčšinou, to je jedna katastrofa, drzí, sprostí, a keby sa chceli predahňať, možno aj uzatvárajú stavky, že kto bude odmenený za to, že mi niečo zle spraví. Dobre, základ je odstranený. Takže takto sa odstraňuje kanela po 12 hodinách. Takto to vidíte. Aby ste nehovorili, že vymýšľam, že mám sanitku zbytočne. Mám strach, že to stane, ale... To lepí materiál. Dobre, tak to odstraníme. Ako nie som nejaká citlivka, ja sa viem ušetriť aj sám, ale... Prečo mám robiť to, čo sú následky polície sám, hej? Načasť tu mám z Francúzska betadín ako dezinfekčný roztop, ktorý sa používa pri operáciách 4%. Hej, takže si to viem aj sám otvoriť. Aj sám vydezifikovať, hej. To je ten klasický, žltý roztok, čo vidíte ako v nemocnici. Toto sú následky policajného zákroku z dnešného dňa. Takže takto si to odstraníte, dáme ja takto. Ja sa napýtam, že dokedy budeme tolerovať nezákonné postupy polície. Dnes som ako osoba novina. Ráno bol na akcii, ktorú mal slávnostne otvoriť minister vnútra Kaliňák, to bola bezpečnostná výstava o bezpečnostných a systémoch, ktorá sa organizuje v hoteli Bonbon v Bratislave v Petržalke. Mal prísť pán Kaliňák, ospravedlňujem sa, že neprišiel, to bolo o 10. hodine. Na súkromnej akcii, kde som nebol ani pozvaný ako novinár, prišiel som, nechali ma všetko filmovať, Kaliňák neprišiel, prišiel jeho štátny tajomník. Prešiel som ju 50 minút, nikto nemal jediné krivé slovo. Sadol som do taxíka, idem na úrad vlády a na úrade vlády, kde vôbec by vás už nemali vyhodiť, tam na mňa zaútočia pracovníci úradu pre ochranu ústavných činiteľov, že nemôžem vojsť. Ostatných púšťajú bez preukazu a odo mňa jediného požadovali identifikáciu. To kde sme? Hej, to je čo? Katastrofické. No dobre, takže to som len chcel zdôrazniť, že o čo tu ide. Si to odstraníme. Ako vidíte. Nikto to nezneužíva zdravotníctvo. Všetko, čo bude treba, to budem musieť uhradiť. Takto. Takže, vybavené. A ideme ďalej a pán Kaliňák a pán Fico. Ríte vám lízať nebudem. Keď si myslíte, že nemôžem vstúpiť na pôdu úradu vlády, keď si myslíte, že nemôžem vstúpiť do parlamentu, keď si myslíte, že nemôžem ísť na riadnu tlačovku, štátnu tlačovku, tak to povedzte.
nie som vám príjemný, nevstupujem. A obratím sa na súd a súd povie, máte ma tam pustiť alebo nemáte. Alebo o čo tu ide? Si myslíte, že ste si sprivatizovali štát? Že vy sami budete rozhodovať, kde kto vzde vstúpi? Tak to nech sa rozmýšľajú potom vaši voliči. Ďakujem a ďalšie informácie prinesiem. Jaký je rozdiel medzi novinárom, Martinom Daňom a novinárom, tuto, čo išli z teatrojky? Nie som novinár. Nie, a podľa čoho si to zistili? Vyzerám športovo, smrdím, špinavý som, chrochtám, chechtám sa, alebo čo je? Hež, jaký je rozdiel? A jak vy posudzujete? Vy ste, máte nejaký certifikát, že viete posúdiť, kto je novinár alebo nie je novinár?